Takže čaute, ja vás vítam pri ďalšom videu na kanáli MagicMan.sk a dneska vás naučím Forex, ktorý ste videli v minulom videu. Nie je vôbec ťažký, len sa ho treba naučiť. Takže ešte raz vám ho ukážem. Poďme sa pozrieť na tutoriál. Takto držíme karty v ruke. Takže tu máme palec, tu ukazovák a vpravo sú ostatné. Teraz, ako tu máme ten ukazovák, tak palcom nadvihneme tak 2/3 kariet a prostredníkom nadvihneme ďalšiu tretinu. Takže ešte raz také zetko. Teraz, týmto tu prstedíkom rozdelíme tú strednú kôpku. A teraz, keď sme v takejto pozícii, také 4 kôpky, tak tú spodnú kôpku otočíme a zoberieme tú strednú. Ale v ten istý moment berieme túto kôpku. Takže sme v takejto pozícii. Teraz táto tu kôpka príde tu. Teraz túto tu kôpku zoberieme, otočíme balíček a dáme na spodok. A zvyšok iba hodíme na vrch a v dôsledku sa nám nezmení vrchná karta. Vrchná karta je 10 karová. Nestačí urobiť toto ako keby falošné miešanie, ale v podstate spodná karta je iná. Len vrchná karta stále zostane na mieste. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like. Ak nie, tak dislike. To už je na vás. Čaute.